ty raz urobíš kariéru. A on mi hovorí, máš výbornú tvár pre rádio. Čarčov si pripomenie Mekyho Žbírku, legendárneho speváka a skladateľa. Nádherný chlapčenský Mekyovský hlas, ktorý má len on. S neopakovateľným zmyslom pre humor. Ďaká tebe, Karle, sa všetci slavici vojdeme do jednej šatne. A on mu na to povedal, že ja mám Slaviku už celú Žbírku. Sledujte vtipnú aj dojímavú. On byl vždycky laskavý a to mňa fascinovalo. Meky ma správal vlastne celý život. Bol to je strašne fasa chalan. Čarčov už teraz na Vojo a v piatok o 20:30 na Markíze.